Takže zdravím vás, priatelia, a vítam vás pri takom, ja som neviem teda moc na návody, ale skúsim vám trošku priblížiť, alebo teda vytvoriť nejaký návod na, kto by chcel v 25-kách, je to teda všeobecne pre farmingy, ale na tých 25-kách je teraz tá tvorba ciest trošku jednoduchšia, takže tam sa nemusím až toľko trápiť s tými cestami, takže ideme na to. No, najskôr si vytvoríme plane, ktorý si dáme na veľkosť mapy, základnej mapy, teda klasickej, to znamená, máme to 2049 krát 2049. Tak. Teraz si ju otexturujeme, hodíme tam image textúru. Tu mám nachystanú z mapy z Moravan. Prepneme si. Ale to mi nesedí, musíme to vyškálovať. To som... takto 2049 dimenzión 2049. No a toto ale nie, zle. Neviem, ten obrázok. No, otestujeme si to tak. Vložíme si sem, importujeme si sem. Ja mám niekde. Tu by som mal mať cesty. Alebo respektíve časť cesty. Si to importneme. Dobre, sedí to. Dobre, takže to môžeme odstrániť. Dobre, máme tu. Dobre, držať sa sedmičkou stále vodorovne. A môžeme si teda vyskúšať spraviť kúsok cesty, ktorú by sme si dali. Môžeme aj tu na. Aspoň uvidím, jak to pôjde takto. No, dobre, takže vytvoríme si, máme add nups kurve. Môžeme priradiť aj modifikátor. A to bol deform shrink wrap. Bude prichytený o plane. Tak. To si dáme preč zatiaľ. Začneme tabulátor. OK, plane. A ideme na to. Aspoň sa naučím, jak sa robí aj týmto smerom cesty. Musím sa priznať, že zatiaľ som to nerobil. Posunieme si to sem.
Gčkom označím a Gčkom posúvam. Tak. Takže tuto si to už trošku popravíme. Tak. Je to taká piplačka, vybral som si dosť dlhú cestu, ale ja tu hodím timelapse a aby to bolo rýchlejšie. Ten základ vám ukážem. No a teraz klávesa E, kliknem, osadím bod E, kliknem, kliknem a takto staviame trasu. Ja si vlastne okopírujem tú cestu. Dá sa aj, ak by ste chceli trošku rýchlejšie, alebo teda neviem, či je to moc rýchlejšie, označíme jeden bod, shift, klikneme druhý bod, pravý klik, subwrite. Vytvára nám viac bodov, ktoré si môžeme potom upraviť už podľa seba. Hovorím, no, pre mňa je to ťažké. Ťažké nejaký ten návod, a tam to bude trošku zrozumiteľné. Malo by to zhruba sedieť podľa toho, podľa tej podľa toho, no PDAčka, tak vidíte, tak ten modifikátor ešte nemám potvrdený, to sa potom tuto apply hodí a mal by to dá sa to robiť aj pri predchodných verziách, keď si tu importujete aj terén. Hej, že vám to vlastne spraví, že sa vám to prilepí podľa terénu, sa vám tie vlastne tento loops kurvu vám okopíruje ten terén, keď dáte apply. Hej. Teraz to nejde, lebo som v editovacom režime. Dobre, a ja idem robiť cestu. Ozvem sa, keď to budem mať, aby som tu zbytočne nemlel, dáme si timelapsíka, alebo to strihnem.
No a cesta končí. A nie je to úplne dokonalé, ale a tento tutoriál to bude stačiť, ja si myslím. Takže no, dosť som toho spravil, dobre. Takže ideme na to. Dobre, prepneme sa tabulátorom naspäť do objektového módu a môžeme, vidíte, už tu svieti apply. Takže apply, teraz je to vlastne s týmto planom. Keď tu bude terén, tak to bude licovať pekne terén. Dobre, no teraz opäť vytvoríme si plane, to bude, môžeme vypnúť. My pôjdeme asi po osi Z, takže my si osu X dáme asi, ja neviem, cca 4 metre. Tuto si dáme 2. Tak. To bude cesta, hej, takže tu si hodíme teraz textúru. A textúru, image texture. Tak, ja si tam dám z originál z farmingu, z tej americkej mapy, tá sa mi páči, tá textúra. Data, maps, textures, nie. Map US, textures, buildings. To bolo infraštruktúre. To je to. Dobre, main road diffuse. Tak, prepneme sa do UE editingu. Sedmičkou. Počkaj, nie. Smart UV Project, tam nič ja nerobím, to len odklikneme a ideme na to. Urob. Aha, no dobre, tak nám to dalo takto. Takže my si to už len upravíme, vlastne toto je šírka cesty. Takže scale X. Nie, scale Y. Takto. Aspoň teda myslím, že to dávam dobre, lebo áno. Dobre. Ešte trošku hore. A sa mi to zdá kapánek široké. Takže takto. Asi. Ešte kúsek. Ešte by som to dal. Si myslím, že je to v pohode. Dobre. Dobre, to by sme mali. Môžeme ísť naspäť sem. Plane. Teraz dáme si opäť modifikátor. Add array. Ale my chceme posúvať, nie, počkaj, ešte nie, preč.
Ešte dáme... Nie, čo to bolo? Nie. Ešte dáme... Ešte to potrebujem... Takto. Tak, Ctrl A. A rotation. Ctrl A. Scale. OK. Teraz modifikátor. Array. Ideme po zlej osi a teraz ideme po zlej osi. A toto je to, čoho som sa bál, že to robím na opačnú stranu. Vždycky som to robil na osu. Na osu. Neviem, či sa tu dá volať prepať. Ale vlade som to tuším videl. Tu nám vzniká problém. Length. Nie. Počkaj, to dáme 0 a obsu y dáme 1. Count. Tak, to je ono. Dobre. Ja som vedel, že som to veľmi videl. Dobre, to by sme mali. Takže to môžeme dať apply. A ešte tam dáme array, ešte deform kurve, object, nups, zase dáme osu y. Aha, počkaj, dobre, nebyl som. Ja som vedel, že to domrvím. Tak. Teraz pridať. Kurve. Nemôžem to ešte potvrdiť, hej. Tak. Plane schováme. Vidíte, teraz sa nám to prehodilo sem. Vlastne. Ale prehodilo sa mi to opačne. Prehodilo sa mi to opačne. Rotation. A uvidíme opačne. Takže minus 90. No, hovorím, ja som to robil zatiaľ len na iných, na x-ovej ose. Dobre. Takže už to máme. Môžeme zapnúť aj plane a už si tvoríme pekne cestu. Tak. Tak. Dobre, potiaľ to zhruba stačí. Ešte kto chce, môže sa vyhrať s týmito zákrutami, hej. A je to o mnoho rýchlejšie ako exportovať cestu a meniť tam textúry a kdečo. No, hlavne teda kvôli tomu, že je to 25 také jednoduchšie. Tak, dobre. Takže tento plane, toto môžeme apply. OK, to by sme mali. Teraz dáme export. A kde mám tú mapu? My Games, moc, Agro Moravany, Map US, túto textúr si to môžeme dať. To dáme ako R2. Tak. A dáme exportovať. Teraz otvoríme dokumenty, My Games, moc, Map US,
03. Koľko už má to video? Už to má pol hodinu, no neviem, kto to bude pozerať. Inak toto neberte ako prevod mapy, to... Čo sa stalo? Kde som to exportoval? Moc. Čo som spravil? Je to 25-ková. A toto sa mi nepáči. Čo sa stalo? Počkaj, čo to tu mám ja? Sa mi to nevyexportovalo. R2 set export. Tak, je to tu. Pozrieme to. Neviem, prečo mi nechce otvoriť tú mapu. Je tam textúra ešte, jasné. To by mi ešte nevadilo. Ten save, ale ja trápi, prečo mi nejde otvoriť mapa. Posledný pokus. Nevyzerá to ružovo. Takže skúsime takto. Otvoríme túto. No čo? Pôjde to? Nevyzerá, že ide. OK. Errorov plná prdel, bude tam naimportovaná stará mapa, aby to bolo vidieť. Vlastne, aby som to mohol silnice visibility. Tak. Vidíte, tu už mám importované jednu cestu. A teraz ideme dať ďalšiu import a ja si to skúsim z tohto vytiahnuť. To je jedno vlastne. R2. Tak. Tak, trošku si to dvihneme. Trošku dosť, lebo tam je kopec. Dobre, teraz si tam nahádžeme materiály. Takže Window, Material Editing a ideme Albedo Map. Nájdeme si opäť si nájdeme hru, kde máte nainštalovanú. Ja to mám tentokrát na Steame, takže to mám tu na MapOS, Textures, Buildings, Infrastruktúre, Main Road, Diffuse. Počkaj, zabudli sme potvrdiť. Ide už to má textúru.
A teraz tam dáme gloss map, spekulár a normal map. Tak. To by malo byť. A teraz máme tu teda otexturovanú cestu. Nevyzerá to až tak najhoršie. A som zvedavý, ako to teraz bude vyzerať. Dáme si shape, terrain decale, non-randable. A cesta je tu. Vidíte, tu treba zarovnať cestu. V tomto je to úplne geniálne. Tak. Takže takto jednoducho. Nesedí to úplne. Hovorím, keby tam je ten terén, tak je to lepšie. Že si importnete terén a komplet terén teda aj s textúrou. Možno, že by mala byť užšia tá cesta. Vidíte? Tak. Takže toto je môj taký tutoriál, alebo pokus o tutoriál, by som skôr povedal. Keďže ja som moc není človek, ktorý by vedel vysvetľovať. Ale ak to niekto aspoň jeden pochopí z tohto a hodí sa mu to, budem rád. Hej. Ja si myslím, že je to úplne super spôsob, ako si porobiť testy. Ideálne novú mapu, samozrejme, kde si tam spravíte, ja neviem, nakreslíte, odfotíte PDAčko a máte cestu, lebo teraz ja musím trafať do dediny a neviem čo. Takže tak. Dobre priatelia, ďakujem vám a prajem pekný zvyšok dňa. Čaute, určite mi dáte vedieť do komentára, či sa vám tento návod páčil, alebo to stalo za hovno. Čaute.